Zákazník nám doniesol túto Toyota Land Cruiser, budeme tam robiť kompletné tlmenie odlučnenie plus muziku, DSPčko, zosilovač, repráky, trojpásmo, aktív, 9-palcové rádio Pioneer, dve kamery, aj za jazdy, aby bolo vidieť, plus PPF, ochrannú fóliu na predné svetlá a determálnu fóliu na predné bočné sklá. Nazadu už má fólie, nebudeme robiť tú schválenú od Skyfall TNT keramik na predné bočné sklá. A čo vám chcem ukázať, zákazník sa vrátil z krásneho tripu a auto nádherne umyl, teda aspoň nám toho tvrdil, že auto krásne umyl, ale my sme s Karolom samozrejme vliezli do prednej časti, lebo sme chceli povedať, že či tu je torpedo, auto je krásne, gumy je všetko super, no ale toto nevyzerá, že zákazník umýval. Toto sú tí teréňáci. Hej, všetko od blata. Určite boli zážitky, keď je takto špinavý teréňák, tak boli brutálne zážitky. Toto prajem každému zažiť takúto dovolenku, takýto zážitok. Pekný víkend všetkým prajeme, majte sa pekne, užívajte si, kým je pekne. Čaute, ahojte.